Summers bol najlepší agencia jej. Pred tromi dňami ho našli v jeho dome vo Washingtone. Mučili ho a zavraždili. Aliu Nadirovú ubil a sexuálne zneužíval jej manžel Hassan Nadir. CIA jej zabezpečila doklady a Summers ju aj s deťmi pred mesiacom priviedol do štátov. Myslíme si, že agenta, ktorý donáša Hassanovi, postretla v živote extrémna udalosť. Niečo, čo mu úplne zmenilo rebríček hodnot. Jeden z agentov zavrhol všetko, v čo veril. Myšlienky vraha v sobotu o 20:10 na Wow.